Každoročne raz v roku, apríl-máj, sa otvorí neznačkovaný chodník Dubnickej 30 pre vyznávačov a milovníkov pešej turistiky. Aj my sme mali možnosť, síce mimo tento termín, prejsť si touto zaujímavou a nádhernou lokalitou. Málo ktorá európska krajina má takú mnohotvárnu, bohatú a zachovalú prírodu ako Slovensko. Pestrá geologická minulosť podmienila rozmanitosť a bohatstvo prírodných krás zoskúpených na relatívne malom území. V našich lesnatých oblastiach mnohé živočíchy našli vhodné podmienky, prežili kritické prírodné ekologické situácie, vytvorili populácie, ktoré sa postupne šíria do ďalších areálov. Príkladom je dravá zver, medveď a rys. Vážnym problémom uchovania prírodných hodnôt je nežiadúca urbanizácia, geologicko-banské práce, ťažba dreva, pastva hospodárskych zvierat, výstavba nevhodných komunikácií, živelná masová turistika, budovanie zariadení cestovného ruchu a športu. S ubúdaním biotopov zákonite rastie význam chránených území. Z pestrej palety spoločenstiev sú zastúpené lužné, močiarne, slatinné, rašelinové, stepné, piesočné, lesostepné, skalné, krasové, lesné a pralesovité spoločenstvá. Vychádza sa pritom zo skutočnosti, že hoci prírodné rezervácie nie sú úplne izolované od antropogénnych vplyvov, vyznačujú sa väčším bohatstvom foriem života, čo by malo byť zárukou ekologickej rovnováhy. Teoreticky umožňujú posun hraníc rozšírenia viacerých druhov rastlín a živočíchov, čím plnia funkciu bunky génov na doplňovanie biocenóz pozmenených človekom. Chránené územia zaznamenávajú v celosvetovom meradle väčšiu návštevnosť, čo podmienuje možnosti odpočinku, rekreácie, poznávania, ale najmä bezprostredného styku so živou a neživou prírodou. Pozoruhodnou formou kultúrneho naučného využitia chránených území je budovanie naučných chodníkov. Plnia úlohu výchovy verejnosti k ochrane prírody a zoznamujú návštevníkov so zaujímavosťami organickej a anorganickej prírody. Vysvetľujú vznik a vývoj javov, dynamiku prírodného diania, zákonitosti výskytu a rozmiestnenia jednotlivých prírodných prvkov. Predmetom ochrany prírody sú aj prírodné výtvory ako neživé doklady vývoja našej prírody. Sú často atraktívnym a scenerickým doplnkom krajiny a bývajú preto vďačným objektom vlastivedného záujmu. Sú to kamenné moria, kývavce, obrie hrnce, skalné okná a brány, mestá, vyvieračky, priepasti a zaujímavé pestré ukážky travertínov. Nesmierne podzemné bohatstvo predstavuje vzácna jaskinná fauna so vzácnymi dôkazmi pravekého osídlenia. Takéto možnosti ukážky, o čom sme tu hovorili, môžeme vidieť a presvedčiť sa i v našom putovaní chodníkom Dubnickej 30 v Strážovských vrchoch.
Dosiaľ neexistuje hodnoverný zoznam rastlín vyhubených na Zemi priamou alebo nepriamou činnosťou človeka za určité časové obdobie. Sporadické údaje z jednotlivých krajín sú však viac ako varovné. Biológovia na celom svete zdôrazňujú potrebu zachovať čo najväčší počet druhov. V mnohých častiach sveta sa znížila produktívnosť prírodných ekosystémov a úplne alebo podstatne sa oslabili mnohé rastlinné druhy. Aj u nás existuje mnoho údajov a dokladov o likvidácii značného množstva lokalít, kde sa určité druhy hojne vyskytovali a dnes už neexistujú. Vyhláška pre Slovensko uvádza ako úplne chránené všetky druhy plavúň, poniklec, soldanelka, rod kavíľ, kosatec, vysokohorských druhov rodu ostropisk, vrba a druhy ščelade vstavačovité. V súčasnosti nie je zabezpečená druhová ochrana machov, lišajníkov a ostatných nižších rastlín, preto za najúčelnejšie treba pokladať v tomto prípade zriaďovanie chránených území. Tak ako v celej Európe, aj u nás, najohrozenejšie sú vodné biotopy, močiare a rašeliniská. Prebiehajúce odvodňovacie a rekultivačné práce ukončujú likvidáciu posledných lokalít. Okrem toho, že zaniknú rastliny viazané na vodu, majú tieto zásahy aj ďalší negatívny dôsledok. Znamenajú stratu vhodného prostredia pre sťahovavé, vodné a brodivé vtáctvo, odkázané pri jarných a jesenných migráciách na tieto miesta. Vtáky sú dôležitým pomocníkom človeka v poľnohospodárstve, lesnom hospodárstve a sadovníctve. Aj svojim spevom, životom a prejavom od pradávna zaujímali človeka a spríjemňovali mu život. Medzi niekoľkými tisíckami bezstavovcov najbohatšie sú v našej prírode zastúpené blankokrídlovce, chrobáky, motýle a dvojkrídlovce. Mimoriadne užitočné druhy hmyzu, ako sú čmeliaky, húseničiare, bystružky, môžu byť ohrozené. Patrí k ním i jasoň červenóky, ktorý je pre jeho krásu predmetom masového odchytu a biznisu.
Bezohľadní zberatelia a úbytok vhodných životných podmienok sú preň najväčším nebezpečenstvom. Je to cenný doklad vývinu našej fauny a krásny zjav slovenskej prírody. Cieľom nášho krátkeho filmu je zoznámiť divákov s rozmanitosťou, krásami a hodnotami našej prírody na príklade tohto nášho chráneného územia a niektorých chránených alebo vzácnych druhov rastlín a živočíchov. A súčasne prispieť k pochopeniu nevyhnutnosti a významu záchrany toho, čo v dnešnom pretechnizovanom živote ešte v našej prírode zostalo. Problémy ochrany prírody sa musia dostať do povedomia všetkých nás ľudí, aby sa vytvorila primeraná úcta a žiadúci vzťah k prírode a osobitne ku chráneným územiam, ktoré ako prírodné a kultúrne bohatstvo sú neoddeliteľnou súčasťou národného dedičstva. Musíme sa usilovať o zachovanie celého druhového bohatstva a nedopustiť, aby ani jeden druh natrvalo nevymizol z našej prírody. Nemožno dopustiť, aby pre ľudskú neinformovanosť, ľahostajnosť a bezohľadnosť naši potomci študovali a poznávali niektoré druhy len v botanických a zoologických záhradách, v herbároch a muzeách alebo na fotografiách a obrazoch. Zabezpečiť druhovú bohatosť rastlín a živočíchov, krásu, rozmanitosť a trvalú produktívnosť našej krajiny a prírody a odovzdať ju v nezmenenom stave budúcim generáciám je nielen morálnou povinnosťou súčasníkov, ale aj ukážkou vyspelosti národa a zrkadlom jeho kultúrnej politiky. Heslom klubu slovenských turistov Dubnica nad Váhom je Poznaj odčinu, chráň prírodu. Okolie Dubnice nad Váhom je bohaté na prírodné krásy, obklopené pohoriami Bielých Karpát a Strážovských vrchov. Nachádzame sa v Ilavskej kotline v strednom považí. Kotlina je 30 km dlhá a 5 až 7 km široká. Jej vznik podmienil tektonický pokles zemskej kvóry a výmoľová činnosť váhu. Patrí medzi nízko položené kotliny, jej dno neprekračuje vrstevnicu 300 metrov nad morom. V mladších treťohorách bola zatopená morom a jazerami. Na štarte Dubnickej 30-ky stretneme všetky vekové kategórie turistov,
od tých niekoľkomesačných najmladších účastníkov po tých najskúsenejších 80-tníkov. V roku 2009 sa zúčastnilo 933 turistov. Najmasovejšia bola trasa 20 km s približným počtom 620 účastníkov. Najdlhšiu trasu absolvovalo 120 turistov. Okruh 20 a 30 km má spoločný začiatok trasy popri záhradkárskej osade s vážnicami na Holú horu Starý Háj. Kopanica je miestom, kde sa musia účastníci rozhodnúť prejsť 20 alebo 30 kilometrový úsek. 30 pokračuje v smere k Preťanskej doline s pekným pohľadom na skalnú oblasť Kohútiek, prekročíme kaskádovitý Preťanský potok k oblasti na Bogdanoch ponad Iliavku na Kňazovú. Prvé pohľady na perlu považia Vápeč, týčiaci sa nad Hornou Porubou, najvyšší vrchol Strážovskej hornatiny Strážov, Vlčinec a Sokol. Na Záhumennej objavili vhodné podmienky i paraglajdisti. My zostupujeme strmšie k chatkám u Sírana, kde pod Slopným vrchom pramení Dubnický potok. Langatskou cestou postupujú už účastníci okruhu 20 a 30 spoločne k výšvihu na lúčku Bôčky, kde si môžu chvíľku odpočinúť a nabrať síl do posledných kilometrov. Vážnym problémom uchovania prírodných hodnôt je nežiadúca urbanizácia, budovanie komunikácií, živelná masová turistika, budovanie zariadení pre šport, zábavu a iné aktivity. Masový cestovný ruch predstavuje rastúce ohrozenie a vyžaduje si určité usmernenie. Spoločenská funkcia by mala spočívať vo využívaní v rekreačnej oblasti len pre pešiu turistiku. Nemá v úmysle zakázať vstupu človeka do zachovanej krajiny.
S ubúdaním biotopov rastie význam chránených území, chápeme ich ako prírodné laboratória, nevyhnutné potreby vedy a výskumu, predstavujú zásobáreň genetického materiálu, útočište niektorých druhov, ktoré sú vytláčané človekom z okolitej krajiny. Z ekologického hľadiska za najväčšie nebezpečenstvo sa pokladá neustále zjednodušovanie rôznych spoločenstiev na zemskom povrchu a tým sa spôsobuje stály úbytok rastlinného bohatstva a ochudobňovanie druhového zloženia. V záujme človeka treba zachovávať druhovú rozmanitosť divo rastúcich rastlín v ich genetickej variabilite a ochranu celých populácií. Aby toto prinieslo úžitok, musí sa vychádzať z správnych a mravných základov. Dominantnou drevinou v našich lesoch je buk. Okrem buku je tu zastúpená jedľa a borovica lesná. Tieto borovicové lesy nadväzujú na teplejšie sucholesy s dubom plstnatým v južnejšej časti územia a obidva typy majú spoločný podrast krov a bylín. Turistika je tu usmerňovaná a riadená tak, aby sa toto vzácne územie neznehodnotilo. Že rastlinné spoločenstvá si uvedomili turista a občan nielen všíma, ale ich aj chráni, aby sa zachovali pre prítomnosť i budúce generácie. Vzorným správaním si v prírode dokazujeme svoju kultúrnosť, vyspelosť a uvedomelosť. Na trase nás čaká oblasť kamenných vrát, kde rozkvitajú poniklece s krásnym výhľadom na Žihlavník, Inovec, Trenčín s dominantou Trenčanského hradu.
Lúka kýšky sú miestom ďalšej kontroly, miestom hier a spoločenských rodinných posedení. Prechod Dúbravou na Medzihorie pod Ostrým vrchom so studničkou v chatovej osade a zostup do Dubnice nad Váhom do objektu Dutafu so záverečným, ale zaslúženým občerstvením a obdržanie za úspešný prechod diplom a odznak účastníka Dubnickej 30-ky, 20-ky alebo 10-ky. Čo na záver povedať? Dejiny a príroda, ľud a umenie. Od čias, kam nesiaha ľudská pamäť, až po naše rýchle dni, to je veľrieka informácií, nezakliatých iba do slov, ale prístupných i v reálnom obraze. Pravda nevíťazí, aby raz a navždy zvíťazila. Ustavične vstáva zo svojho neraz akoby mŕtvého lôžka. Obnovuje sa ľudskou prácou a poznaním, pohybuje sa dejinami ako útko v osnove. Nemožno žiť s prírodou v ústavičnej vojne. To by znamenalo smrť pre všetko a pre všetkých. Je len jedna možnosť pre ľudstvo a pre človeka a to je rovnovážny mier. To je ochrana a záchrana. To je úcta ku kvapke rosy. To znamená ustavičné obnovovanie strácajúceho sa alebo strateného raja.